Mladý človek zrušený, veda sa posúva krokom svinským, svet je spasený. Starí páni, ktorí už nemôžu, sú zrazu vo forme. Zázrak veda, ale hlavne rozum, o tom hovorme. Veci sa hýbu a rastú, mal som 5:30 a šup ho na 12. Veci sa hýbu a rastú, mal som 5:30 a šup ho na 12. Pavel Trávniček si stiahol gate a všetky ženy wow. Potom povedal také repadné, bude mojí frau. Chcete vedieť, komu za to vďačí, kto všetko za tým je? Babka, bylinkárka, strýko, feťák a profák chémie. Veci sa hýbu a rastú, mal som 5:30 a šup ho na 12. Veci sa hýbu a rastú, mal som 5:30 a šup ho na 12. Profesor chemickej univerzity, machéra špecialista na pervitín, omylom spravil liek na potenciu, vymenil jednu ingredienciu, aby nám penisy stali jak kedysi, aby nám penisy stali jak kedysi. Predstav, keby sme tak boli sami, Fergie z Black Eyed Peas. Si predstav na kartónoch s matonkami, v sklade VIPs. Si predstav, vojsť do teba na okami, Fergie, to si pís. Si predstav, po tých liekoch dvíha sami, after party.